tak mi dnes prišiel balíček a ja sa pochválim, čo mi všetko prišlo. Takže v prvom rade perfektná brožúrka Telo a duša v harmónii. Takže je to lexikon tradičnej čínskej medicíny a tu sa vlastne vieme dozvedieť veľmi také jednoduché pravidlá tradičnej čínskej medicíny. No a keďže je obdobie detoxu, tak ja som si tu objednala až 10 detoxikačných náplastí, lebo 12 už mám. A tak začínam od dnes pravidelne každý večer si lepiť detoxy na spodky nôh, aby som bola vynikajúco detoxikovaná a aby som bola dobre pripravená na leto. A ako darček som dostala, teda všetky viete dostať ku šampónom, tento uterák. A je tu logo kráľovství Tiande, takže je to tam. A to je také fantastické, takže to už mám ďalšiu farbu, už ich mám 3 teraz dokopy. A utieračiky sú fantastické, také mekučké, takže pozrite sa do e-shopu. Vzala som si aj zázvor, pretože aj zázvor je veľmi vhodným nápojom v tomto chrípkovom období, takže sa uvarí, je tu vlastne dávka a môžete si urobiť treba z liter čaju do nejakej termosky, do konvičky a popíjať počas dňa. Takže to je zázvor. Čo mne nesmie nikdy chýbať, to sú tieto vložky, jemná starostlivosť, ktoré mi veľmi pomôžu, nielen mne, ale aj môjmu okoliu, mojim priateľkám, aj príbuzným, veľmi pomáhajú pri prechladenom močovom mechúri alebo pri hľadvinách. Osobne mne stačí 24 hodín si ju nasadím a už tie moje príznaky prejdú, takže samozrejme, kto je. Ale majte ich vždycky v lekárničke, aby keď niečo sa deje, hneď si ich nasadte. Lebo kým budete čakať na to, takže 10 kusov som si vzala. Vložky u nás nikdy nesmú byť, pretože ja intimky používam už 7 rokov, každý deň si jednu dávam a si ich striedam. Takže ktoré sú najlepšie, striedam jedno za druhým, výborné. No a ešte tieto milujem. To je Energia bylín, 49 bylinkové. Toto používam najčastejšie, je tam, no sú výborné. Ja mám veľmi rada, naozaj prádlo mám čistúčké, voňavé za bylinkami. No a utieračik som dostala, lebo som si objednávala sadu šampón. Mám tu teraz velikánsky šampón na napadajúce vlasy a ku tomu je obrovský balzám, takže dlhovlásky, toto musíte doma mať. A mám tu šampón, ktorý je detoxikačný šampón na pokožku, hlavy a použite ho vždy pred farbením, nie po farbení, pred farbením. Umiete si pokožku, detoxikujete ju a potom o týždeň alebo nejaký krátky čas si už môžete farbiť. Ako darček som si vybrala čajík, tento čajík, ktorý sa nepredáva, ale máme možnosť si ho vybrať ako darček. Je to silná imunita na podporu imunity, lebo chceme byť zdraví. No a čo milujem je, ani som nevedela o tom, aká výborná je kráľovská kúpeľ s epsomskou soľou a levandulou. Začala som si ju sypať do kúpeľa na nohy. Ja mám problém s lôžkami, nechtovými lôžkami na nohách a teraz, keď si vymočím, tak sa tie nechty krásne zmeknú, môžem si ich strihať a ošetrovať. Báječná. Určite si ju vyskúšajte. A mám mi taká maličkosť, že, viete, aby som sa nestratila, nech ma každý vidí. No, už mám teraz 3, takže budem môcť dať aj vnúčatkám, nech sa označia, aby sa nestratili niekde. Takže to by bolo teraz v krátkosti všetko.
Nie je to posledný balík, lebo dneska som dokonca išla aj až do prešovskej predajne Tiande, lebo kamarátka veľmi túžila po týchto celúskach na obočie. A jedine tam v predajni ešte mali grafitové. Takže som jej ich kúpila a odovzdávam. Aj to treba. Majte sa krásne, prajem vám krásny deň a takisto zajtrajšie MDŽ oslávte so svojimi blízkymi. Pa, pa, majte sa.